Chcem sa ti neškúkať, daj to niž, daj sa niž. Emka, prestaň. Daj sa niž. Prestaň. Otravuje ho. Pozmi na ruku. Ale ja sa chcem tiež. Môžeš... Ja sa chcem tiež. Nebudeš jesť, to potom si doma pozrieš. Chce ho uhryznúť a ten sa bojí. Nie, akým ho chce uhryznúť? No? Skoro ho už do chvosta. Cykla nahrali, tak bude. Ja som mu hodil včera metlu a do kadí napálil. Leovi? Myslím tá. Leo! Ty brďo, on mu dal pavel. Štekni. Dobrý. Štekaj. Ale aký mu štekol, normálne, Leo mal otvorené ústa a aký štekol. To jeho úst. Hej. Štekaj. Štekaj. Štekni, on zapocíká. Ja som ho ešte nepočula štekať. Leo.